Vážení diváci, milí poslucháči, vítajte v ďalšej relácii Let's Talk Business. Moje meno je Adam a dnes sa budeme rozprávať s pánom Petrom Bírom, ktorý je riaditeľom spoločnosti SK Nik. Pán Bíro, vítajte v našom štúdiu Starty Rap. Dobrý deň. My sa dnes budeme rozprávať hlavne o e-commerce, budeme sa rozprávať o digitálnom priestore na Slovensku. Máme tu samozrejme pandémiu, stále sa o nej rozprávame. A ako z vášho pohľadu zasiahla pandémia celý digitálny svet, čo sa týka možno kvality vzdelávania, vznikali nové projekty, mali sme tu e-školstvo už pomaličky, mali sme tu rôzne štátne pokusy o, ja neviem, tieto očkovacie lotérie a podobne. Mm-hmm. Ako sa teraz zmenil pod vplyvom pandémie digitálny svet? No, ono v prvom rade sa zmenil reálny svet a vstúpil do digitálneho alebo virtuálneho sveta, čo môžeme vidieť. Taký jednoduchý príklad na to je, že ako napríklad nám ľudia alebo narastli používatelia internetu, pretože v roku 2019 bolo pripojených 80% domácností, zatiaľ čo v roku 2021 už je to plus 10%, čiže je to 90% domácností, čo je celkom silné. Takisto máme pripojených, alebo ľudí, ktorí používajú internet v podstate denne, máme vo veku od 16 do 45 rokov, to znamená ten najproduktívnejší vek, vyše 90% Slovákov, čo sú obrovské čísla. To v podstate iba jeden Slovák z desiatich, možno to je dieťa zrovna v tejto chvíli, nejaké malé, nebolo na internete. Hej. Takže to je veľmi zásadný vplyv. Keď ste spomenuli to vzdelávanie, tak naozaj vzdelávanie mal obrovský boom počas pandémie využívania technológií. Čiže tam museli, lebo boli k tomu nútení, vieme, že zatvárali školy a nevedeli sa s tým pohnúť. Vznikali tam rôzne ad hoc riešenia, bohužiaľ systematické príliš nie, čiže väčšinou to bolo, čo sa tá, ktorá škola alebo dokonca konkrétny učiteľ, čo dokázali urobiť a akým spôsobom to postavili. Ale môžeme teraz povedať, že nejaké online vyučovanie už vo všeobecnosti je úplne bežná vec. Hej, stretávame sa s tým, nepoviem, že všade stále máme proste školy, ktoré to nezvládajú zatiaľ z rôznych dôvodov, ale je to bežná vec a aj tie deti sa na to prispôsobí. Čiže keď sa stane taká tá situácia, že máte karanténu a musíte byť doma, lebo máte nejaký prípad v triede hlásený, tak na druhý deň v podstate už všetci bez problému bežia s videokolmi, vedia, ako to funguje, vedia si tam vymieňať úlohy, vedia s tým pracovať, čiže naučili sa. To je veľmi citeľné. Že to pomohlo tej digitálnej gramotnosti možno práve. Aj toho, samozrejme je to iné, to e-vzdelávanie, alebo teda vzdelávanie na diaľku, nemá ten fyzický kontakt, čiže tiež sa musia naučiť s tým pracovať. A hlavne malé deti, ako vidím to ako problém z pohľadu nejakého sociálneho kontaktu, lebo keď ako prvák v podstate nastúpite do školy a prvé, čo vidíte, je len tá obrazovka u seba doma, povedzme celý rok, tak to je trošku problematické ako pre tú budúcnosť toho dieťaťa. Ale dá sa s tým samozrejme existovať a je to určite lepšie, ako keď dostanete len úlohu, vypracujete si ju niekde v tichu s rodičmi a potom ju posielate naspäť. Či stále tam ten sociálny kontakt je. Môžem zodpovedať povedať z vlastnej skúsenosti, že keď dostali po tej dlhej dobe možno sa stretnúť tie deti len na takej hodine, kde sa mohli porozprávať, tak to bolo džavotu, že sa no to bolo cítiť, že už dlho neboli spolu. Áno, presne tak. Čiže potrebovali si porozprávať, poukazovať si tam mačky, domáce zvieratá, knižky a neviem všetko možné. Čiže ten sociálny kontakt je aj na tú diaľku sa dá spraviť do istej miery, len tomu treba ako keby nechať priestor. Nemôže to byť len to nutne to vyučovanie, to gro. Čiže väčšinou práve to je ten problém pri týchto videohovoroch, že nemáte ten priestor na porozprávanie sa ako keby okolo. Hej, že vyriešite, idete. A to aj tie deti. A potom to veľmi cítia. Ešte v rámci z toho vzdelávania je vidno, že je obrovský boom webinárov a všelijakých videokonferencií. Mnohí a mnohí vlastne poskytujú rôzne takéto aktivity. O mnoho viac ako predtým. Hej. Čiže je to bežná vec. A nikto sa už ani nepozastavuje na tom, že online mám niekam tam ísť a niečo si pozrieť. Že tam nemusím fyzicky prísť, rovno si pozerať, aké možnosti máte. Keď sa bojíte, nechcete, nemôžete, tak proste idete na diaľku. Čiže to je v rámci vzdelávania. Ja by som ešte povedal taký príklad dosť takého vážneho ako keby vplyvu na niektoré sektory, konkrétne by som si vybral kultúru, kde viete, že predsa len predstavenia a rôzne takéto aktivity chcú ten fyzický kontakt. Je to v podstate postavené na tom, čiže tam bol veľký problém sa z toho ako keby vymaniť a dokázať spraviť niečo iné.
Ale môžem povedať, že teraz už veľké percento, vyše polovica divadiel má online predstavenia, ktoré vlastne prebehli v roku 2021. Začalo to ako nejakými lastovičkami 2020 a 2021 bol už taký veľký boom. Takže už aj tento sektor si privykol a začal robiť online rôzne veci, aby prežili, ale zároveň, aby aj niečo teda poskytli, lebo však ich cieľom je poskytovať nejakú kultúru, nejaké zážitky, nejaké veci divákom a ľuďom okolo seba. A to je zase jedna z vecí, ktorá veľmi počas pandémie chýbala, lebo ste boli doma v úzkom kontakte nejakej svojej bubline, nejakými svojimi blízkymi, ale keď ste chceli to sociálno alebo niečo podobné, tak to bolo komplikované. Ja tiež môžem povedať, že keď sa uvoľnila po nejakej vlne, ako keby tie opatrenia, tak sa nahrnuli na tie predstavenia množstva ľudí. Len už preto, nech by tu aj čokoľvek, len aby proste niekam išli a mohli sa niečo takéto užiť. A myslíte si, že toto bude aj že trend do budúcna, alebo je to také krajné riešenie a že tá kultúra sa nedá asi úplne preniesť do digitálneho sveta? No, ako keby to, keďže poznám aj ten svet umelcov, tak akože pre nich to je znúdzecnosť, akože nehrnú sa do toho, predsa len je to iné. Možno prídu nejaké nové spôsoby, že budú 3D predstavenia, kde budete vo virtuálnej realite a bude to inakšie, ale zatiaľ ako keby tam nie sme a teda umelci sa stále snažia ísť do toho fyzična, hej, pokiaľ to je možné, lebo je tam ten kontakt s tými divákmi iný. Nemôžete si zobrať proste diváka z hľadiska a zobrať ho sem, keď ho máte na obrazovke. Proste tomu neukážete ani neviete s tým nejak fyzicky. Čiže tu v tomto sektore skôr by som povedal, že bude to stále fungovať, ale viac sa to bude snažiť vracať. V iných to funguje jednoduchšie, hej, kde nepotrebujete takýto spôsob. Napríklad v nejakom obchode nie nutne musíte fyzicky akoby byť, to sme mali aj predtým pri nakupovaní, ale teraz vlastne je to o to jednoduchšie, že si to viete nejakým spôsobom spraviť tak, že to vidíte na obrazovke s popisom, so všetkým, takže to viete predstaviť. A ešte keď k tomu máte napríklad nejaké také videjka, že rozbalovanie, vidíte to, že čo všetko sa s tým dá robiť, tak sa dá všeličo spraviť. My sme spravili taký projekt, inak Virtuálno sa volá, virtuálno.sk, kde popisujeme mnoho vecí o tomto našom slovenskom internete. Bude tam pribúdať množstvo informácií z ďalšieho. Máme tam nejaké informácie, čo sa udialo, čo sa udeje, návody a tak ďalej. Takže kto chce, sa môže aj tam prísť pozrieť a dozvie sa všeličo. Super. S tou pandémiou súvisí samozrejme aj e-commerce a to, že veľa firiem prešlo z kamenných prevádzok práve do digitálneho sveta. Ako vy vnímate dnes slovenský e-commerce a je teraz taký, že boom, taký, sme na takom píku toho všetkého a príde teraz trošku pokles, alebo už čoraz viac firiem opustí kamenné prevádzky, možno pôjde do digitálneho sveta? Digitálny svet je akože must. Je to proste musíte ísť, inak neprežijete v súčasnom svete, najmä teda viete, že dobre, že boli prevádzky zatvorené a prevádzky otvorené a tie, ktoré boli zatvorené, tak inak by neprežili, pokiaľ by nerobili nejaký online predaj. Takže musíte do toho ísť a myslím si, že je tam množstvo výhod, ktoré ten elektronický svet ponúka. Aj tú prácu s klientmi, vidíte tam ako keby nejaké spätné väzby, viete si lepšie napríklad katalogizovať alebo robiť štatistiky, že čo bolo predané, akým spôsobom to prešlo. A napríklad taká ako keby drobnosť, ktorú vo fyzickom svete, keď vám chodí nejaký zákazník po predajni, tak ho asi netrekujete, že kde bola, prečo tam bola, čo tam robil. Zatiaľ, čo na tom vašom online store, nejakom e-shope, vidíte, že kade prešiel k tomu, že čo si kúpil, to znamená, ktorá časť bola dobre spravená a ktorá zle spravená. Čiže vie vám to ako keby nejaký spôsob napovedať. Čiže dajú sa tie technológie využívať rôzne a môžete tam pracovať s marketingom priamejšie. Opäť asi vy poznáte, keď vás tam niekto zastaví v obchode a ponúka vám nejaký výber ochutnávok na tom, a či k tomu prídete alebo nepríjete. A ľudia sa aspoň na Slovensku tak trošku štítia takéhoto nejakého kontaktu veľakrát. Ale na tom elektronickom, v tom elektronickom svete je to úplne bežné, že tam máte takú reklamu, onakú reklamu, niečo, tak vypnete, keď vás to nezaujíma. A keď vás to zaujíma, tak si to pozriete. Takže čo ešte k tomu môžem povedať, je, že samozrejme je veľmi silný nástup mobilov alebo mobilných technológií. Už aj v číslach prekročil ako keby nákup cez mobilné zariadenia, priamo cez mobily alebo smartfóny.
pomer, teda prekročil to, ako nakupujeme cez nejaké desktopy, nejaké tie bežné PCčka a podobné. Čiže človek bežne ide niekde a popri tom si treba skúpi to alebo ono. Aj sme k tomu boli prinútení, napríklad hlavne v tom gastrosektore, keď si chcete kúpiť tak nejaký obed alebo dača, poslať si ho. Vieme, aký tam je pomer, že kto nakúpe cez desktop a kto cez mobil? Ja mám pocit, teraz nechcem strieľať akože čísla, ale mám pocit, že je to nejak 60 na 40, ale to vrajím zatiaľ nepozeral som si teraz presne tieto čísla, takže neviem úplne presne, ale je to určite viacej. A bude to len stúpať. Lebo vo všeobecnosti, keď sa napríklad optimalizujú weby a podobne, tak už ten trend aj pred pandémiou už tu bol, že je treba ho optimalizovať na mobilné zariadenia, pretože ľudia proste pracujú s tými mobilnými smartfónmi, v prípade tabletmi, skôr ako prídu a zasadnú si niekde. Už aj ten notebook je v podstate ako keby mobilné zariadenie, ale teda trošku inak postavené, čo sa týka technológií. Čo je ešte také zaujímavé, napríklad je, že ľudia v rámci tej pandémie, ako vstúpili, tak samozrejme tam vstúpili aj mnohí laici, ktorí nie sú takí skúsení v rôznych veciach. A tým pádom je veľmi dobré, keď sa tí obchodníci stávajú k tomu tak, že zjednodušujú všetky tie postupy, dávajú to tak po lopate. Vidíme trendy napríklad špecializovaných obchodov, to znamená, zoberú viac domén a každú ako keby špecializujú na typ klientov, ktorí sa v ich sortimente ako keby špecializujú na konkrétne niečo. Teraz myslím, že športové potreby, ale nie, že športové potreby od A po Z, taký obchod máte tiež, ale potom môžete špecializovane napríklad na lyžiarov to smerovať, hlavne v rámci sezóny, kde v podstate oni budú len to svoje riešiť, čo ich tam zaujíma a nemusia pozerať na nejaké tretry alebo niečo, čo v tej chvíli nie je pre nich. Čiže toto je taký trend, ktorý sa deje ďalej a ľudia to majú radi, lebo im to zužuje ten výber, viete. Problém tej technologickej doby je, že sme zahltení informáciami a keď máte príliš široký výber, tak sa strácate. Čiže tu sa im to v podstate zúži to, s čím sa musia boriť na tom e-shope a majú len to, čo tam potrebujú. Čiže takéto veci sa dejú a je to viditeľné aj vrajím na tom raste domén a podobne. A ešte teda taká druhá vec, ktorú tam bežne vidíme, je to, že človek príde, pozrie si nejakú ponuku a pozrie si, že OK, platba, aká sa mi páči, spôsob dopravy, aký sa mi páči, ja si to chcem osobne vybrať, alebo ja si to chcem poslať do bierku, alebo niečím podobným. A to je taká tiež dosť rozlišovacie, ako keby kritérium, že či nakúpim, alebo nenakúpim v tom e-shope. A častokrát, napríklad ja, keď sa pozerám, mňa zaujíma ideálne, aby som treba ušetril na dopravnom, alebo by som tam niekde nezničil, tak si to prídem vybrať, takže sa pozriem, že či je ten výber tu v Bratislave, alebo to je niekde inde a tým pádom tam nemám šancu a tiež to ako keby zvažujem, že ako to spravím. A tí skúsenejší nákupcovia alebo zákazníci sa pozerajú na to, že ja si asi najprv spravím dobierku a otestujem si ten obchod, ak ho nepoznám, ak mu neverím, čo je dobrý spôsob, až potom budem napríklad platiť kreditnou kartou a tak ďalej. Čiže je tam také rácie. Si to trošku načrtli tým, že niektorí laici vstúpili na trh digitálneho sveta vlastne, ano. Keď zmenili svoju kamennú prevádzku, možno práve na ten e-shop. S čím sa najviac si tu ľudia stretávali? Aké boli najväčšie problémy práve v tom digitálnom svete pre ľudí, ktorí prešli z kamenných prevádzok do e-commerce a čo ich trápilo v oblasti internetu najviac? No, tam ako keby ten pohľad je dvojitý. Jednak vnútri, lebo musíte ako firma v podstate zmeniť svoje procesy. Musíte, ak ste doteraz neposkytovali napríklad žiadne zásielkové doručovanie tovaru, tak ste museli začať zvažovať s tým. A už len taká obyčajná vec, ako to budete baliť. Že kúpite si krabice, kam si ich dáte, doteraz ste nič také nerobili. Hej, že akí predajcovia, akým spôsobom budete notifikovať tých klientov, lebo predtým ste nič také nemali. Takže je to predsa len iné, keď vám príde niekto fyzicky do predajne. A keď mu to musíte dať, musí dosledovať, dotrekovať, dať mu vedieť, že teda je to na ceste, príde to a tak ďalej. Kurierské služby síce fungujú všelijako a väčšinou vám to oznamujú v deň alebo hodinu predtým, jak vám to príde, čo nemáte šancu sa nikam dostať. Takže to je také nešťastie. Toto je inak zaujímavý trend, ktorý sa tiež udial počas pandémie. Predtým, keď kurierské služby fungovali, tak vám dali treba deň dopredu vedieť a môžete si niečo nastaviť a zavolali vám. Teraz, prepáčením na to kašľú, a volajú vám vo chvíli, keď vám stoja pred dverami. Čo vám je na nič? Hej? Čiže si to zľahčujú, OK, možno znižujú si, dajme tomu náklady, ale z pohľadu nejakého klientského je to... Alebo raz mi prišla SMS, že môžete očakávať svoj balík medzi 18. a 20.
Teda medzi 8 a 20, takže by som si musel zobrať voľno, aby som si no, počkal na svoje akože, balík. Hej, presne tak. Akože ono to vraj, majú to veľmi zle nastavené, lebo väčšinou to funguje tak, že vám cenkne tá notifikácia, keď to kuriér si potvrdí, že to ide odozdať, ale on to ide odozdať a zoberie si to vraj hodinu predtým. Takže vy nemáte šancu, keď ste v práci sa nikam dostať, hej, takže to môže končiť to zle. OK, sme na home office-och. To je jediná ako keby výhoda mnohí, že teda sú v dispozícii na tej adrese, kde to očakávajú, ale to doručovanie je strašné a to ešte nevraj potom o nejakých takých tých, akože to hodia len tak pred dvere alebo dajú to susedovi. Ale teda musíte byť s tým na to pripravení a teda zase sa vrátim k tomu, kto to ako keby predáva, lebo on potom nesie ten problém, nie ten kuriér ako keby povie, že však tam si to vyriešte a vy potom budete možno musieť riešiť takéto veci. A potom ďalšie veci, ktoré ale do toho pristupujú, že neviete, alebo už nemáte ten fyzický kontakt napríklad vysvetliť na predajni tomu klientovi alebo tam zákazníkovi, že OK, toto funguje takto a je dobre, keď si vyberiete. Čiže museli ste tieto nápovedy pretaviť do svojho e-shopu a tam vlastne popísať, že prečo je tento produkt lepší alebo horší alebo a tak ďalej. Ak si to neurobili, tak zase strácate nejakú tú konkurenčnú výhodu, lebo zákazník, ktorý si není istý, tak zase neostane. On keď sa pozrie a vy vyhodíte mu tam tri veci, akurát sú tam tri rôzne ceny a potom nejaké neznáme kódy a nejaké číselka, tak on si nevie rozhodnúť. Hej. Čiže výhodu potom majú rôzne nástroje, napríklad ako Heureka, ktoré tam má nejaké také informácie, keď si chcete vybrať, neviem, chladničku alebo niečo, tak vám povie, že čo si máte asi tak pozerať a ten zákazník sa dostáva ako keby lepšie k tomu čo si chce vlastne kúpiť, lebo potom on nevie. A zase potom nedôjde z pohľadu tej e-komercie k tomu predaju, lebo zákazník končne nevie, nie si istý, možno to je veľa peniazí, to je čo drahé, tak si nič nevyberie. Hej? Mm. Takže tam je treba na tom pracovať ako obchodník a poskytovať to, dávať tam fotografie a tak ďalej. To je to fyzično, ktoré k tomu vlastne dávate, lebo darmo mu opíšete úplne skvelé nejakú obrazovku, keď ja vôbec neviem, či vyzerá tak, alebo a či mi to pasuje k mojej skrini alebo niečomu podobnému, čo potrebujem ja riešiť. No ale ešte keď ideme k tomu e-commerce, tak aj ten kontakt teda s klientmi okrem tohto, ako keby nazvime to, že nepriamého, aj ten priamy je v podstate na diaľku. Musíte riešiť všetko maily alebo telefonáty, fyzicky sa s ním ako nestretnete, ale môžete riešiť videokoly. Hej, videli sme, že vznikajú boty, hej, alebo, ktoré odpovedajú automaticky. A keď sú dobre správené, tak tú základnú nápovedu tam dostanete, alebo tam máte nejaký chat, to znamená, niekto tam sedí a vyslovene vie online odpovedať. Takže to sú také trendy, ktoré vznikli hlavne počas tej pandémie. Predtým to bolo skôr vzácne, nejaký naozaj špičkový to mali. Teraz je to pomerne bežná vec. Sú aj bežne dostupné nástroje, ktoré si ako keby nasadíte k svojmu e-shopu ako hotové riešenia. Proste s tým pracujete. Nielen e-shopy a takýto podnikateľský svet sa musel prispôsobiť pandémii, ale aj samotný štát musel prejsť a popasovať sa s digitálnym svetom. Ako možno vyhodnotíte, nechcem teraz povedať, že je zle alebo dobre, ale že s čím sa musel štát najviac boriť, keď zavádzal nejaké riešenia práve cez digitálny svet, ako bolo možno prihlasovanie na očkovanie alebo čokoľvek, že ako to ste to vy vtedy videli? No, boríme, s tým, čo štát vymyslí, sa boríme všetci, bohužiaľ. Ako musím teda v tomto byť trošku negatívny, lebo štát to aj nech už akýkoľvek dokumentov popísal, tak v praxi, keď sa na to pozeráme, tak stále to ide ďaleko pomalšie a ďaleko také, by som bol, nelogickejšie, ako keď máte taký ten komerčný sektor, lebo komerčný sektor neprežije, alebo aj neziskový, keď to nespraví dobre. Štát, no proste musíte to použiť a nemáte čo. A bohužiaľ veľakrát tam potom ako keby zabúdajú na tie všetké krajné riešenia. Akože spravia to pre nejaký mainstream, ale zabudnú ťažko zdravotne postihnutých alebo nevyriešia seniorov, ktorí tam majú nejaké výnimky alebo niečo ďalšie a potom im to havaruje. A to ani nevravím ako keby o tých veciach typu, že však máme 5 miliónov obyvateľov a keď chcú podávať daňové priznanie, tak asi sa tam v poslednej chvíli bude prihlasovať, ja neviem, 2 milióny z nich, tak to musí to byť schopné zvládnuť, keď nie, tak o chvíľu ten termín budeme mať, takže môžeme to robiť skôr. No áno, čiže štát sa pomaličky posúva ďalej, ako keby elektronizuje rôzne veci, ale veľakrát sa potom ako keby bohužiaľ škrabeme za hlavou, že fú, že čo ja s tým teraz mám a ja to takto neviem, alebo nemám, alebo a čo mám robiť, hej? Čiže keď to je, vždy by mal štát mať nejakú tú ako keby rezervu, keď nejde IT, nemôže predsa zhavarovať štát. Čiže musí mať nejakú ešte inú cestu a veľakrát tam nie je. To znamená, ak nemáte, tak nič. Ale vy neviete, alebo nemôžete, alebo máte nejaké obmedzenie, tak teraz čo? Hej? Neviete si spraviť ani clo, alebo niečo ďalšie. Hej? Čiže čo teraz sa to vráti naspäť, lebo tam vám beží lehota veľakrát. Ako keby to bolo, že na voľnobeh, tak ste v pohode, ale veľakrát tam niečo za tým máte. Takže.
Áno. Je taká meka možno na digitálnom svete práve Estonsko, ktoré má skoro všetko zdigitalizované. Môžeme si od nich môžeme zobrať taký pekný príklad. Áno, ale Estonci sú len jedni. Akože už aj Slovinci, aj Británia a podobne sú v mnohých veciach hodne vpredu. No a my ešte stále niektoré tápeme také dosť základné veci. A pomaličky sa s tým boríme dopredu. A hlavne to s tým samozrejme potom mieša veľmi karty, to GDPR a ochrana údajov, ktorá veľakrát je zlá. Ako keby v princípe, že sme tu mali nejaké prípady, kedy teda práve z tých bezpečnostných firiem ukázali, že ale viete, tu máte dieru, hej, tak si to prosím opravte a štát namiesto toho, aby ich pochválil, poďakoval ešte vyplatil ako obmenu, ako sa to robí v súkromných firmách, tak ich zažaluje, čo je holý nezmysel. Môžu byť radi, že im niekto to takto spravia, že ich rovno nehekol a nevytiahol to von a nedal to na čierny trh a vôbec im nič nepovedal. Hej. Áno. Vy ste ako SKNIC publikovali aj svoju výročnú správu za rok 2021. Máme z toho nejaké také zaujímavé závery, ktoré by sme mohli pomenovať, čo sa udialo za ten rok? No, máme všeličo. Môžeme sa pozrieť aj v podstate na samotné domény, akým spôsobom nám rástli. V princípe je vidno, že tá pandémia mala ako keby pozitívny vplyv na vstup do virtuálneho Slovenska. Naozaj tam boom nových používateľov, nových miest. Domény nám výrazne narastli, hlavne ten prvý rok, to bol vlastne 2020. A tam nám to narastlo až dvojnásobne, teda ten počet domén, koľko sa bežne registroval. 2021 už to trošku kleslo, čiže narastlo to o polovicu oproti tomu roku 2019, teraz s týmto porovnávam. A tam bolo vidno aj tie vlny, ako prvá bol veľký boom, potom sa to trošku pristavilo. Potom bol vlastne druhý boom a ten skorej skončil a už teraz to ide takom, akože dostávame sa do takého, že neštandard sa stal štandardom. Takže ako keby mnohí tam už sú, ale stále to vrejme pribúda, len je to tak, akoby cítil, že to ide tak. A ešte teda môžem zase z pohľadu tých domén, druhý taký zaujímavý fakt, ktorý máme aj v tej správe uvedený, je, že nám výrazne klesajú výmazy, napriek tomu, že nám stúpa množstvo domén, tak počet výmazov klesá a je nižší ako roky predtým. To znamená, že ľudia si tie domény nechávajú a pracujú s nimi a využívajú ich, aj počet teda využívaných domén narastá oproti tomu, ktoré máte ešte len, že ja neviem, zaregistrovali ste si ich, lebo niečo chcete robiť, hej, ale ešte neviete možno čo, alebo pre istotu ste si ich zaregistrovali ako keby, ako tie ochranné známky a tak podobne. Takže toto je také, že vidno, že ľudia ako keby začínajú nad tým rozmýšľať a pracujú s tým, hlavne teda firmy, alebo právnické osoby, nemusia byť nutené firmy. A je fajn teda, že nad tým uvažujú, potom o tom menej sa musia riešiť nejaké spory a podobne. Čo môžeme si povedať ešte z takýchto zaujímavých vecí, ktoré máme v správe, je, že predaje, alebo to, čo sme spomínali, tie nákupy nám výrazne túpajú. Hej, čiže rok cez rok je vidno, že viac a viac sa vlastne nakupuje online. A taký zaujímavý fakt je, že v roku 2020 bol pomerne vysoký nákup rôznych liekov, a 2021 už nie, to úplne prepadlo. Čo samozrejme môžeme si, keď sa na tým zamyslíme, spojiť treba s vznikom vakcíny, a teda vôbec vakcinácie, že ľudia si predtým nakupovali všemožné veci, aby si nejako pomohli, vitamíny a tak podobne. A keď vznikli ako keby tie vakcíny, práve výrazne narastlo aj vyhľadávanie, aj vôbec ako keby práca s vakcínou, či zaregistrovanie sa, alebo očkovanie, testovanie a vôbec všetko možné vakcína je v tých všetkých vyhľadávacích a iných veciach o mnoho vyššie, ako bolo kedykoľvek predtým. Je to aj medzi nejakou topkou vyhľadávaných slov. Hej, pretože proste tým ľudia musia dennodenne žiť, či už tak alebo onak. A všetky tie pravidlá ohľadom či OP alebo aký režim, tak tiež veľmi výrazne sa tam zmenili. Možno asi najzaujímavejšia doména stále pre Slovensko je .sk, ale čo sú také nové trendy, že čo je také, že druhá alebo tretia najpoužívanejšia doména na Slovensku? No, začnem teda z toho, že ako my máme veľmi silné postavenie, čo je dobré, ako sa vraví, že keď nie ste na SK, tak nie ste nikde, hej. Takže prvé, kam človek siahne, je vždy to .sk, potom ako alternatívy sú aj ďalšie domény. Napríklad taký .com u nás nie je nijak populárny, niektoré krajiny ako Amerika s tým majú, povedzme, nie že problém, ale tam to v podstate beží a ten ich, ako keby to ich štátne je v podstate nepoznané, nejaké .us, hej.
Ale u nás je to aj preto, lebo dobot.com si akože nemá v podstate skoro žiadne pravidlá a je tam strašne veľa balastu, strašne veľa malveru, strašne jednoducho sa to ako keby používa práve na tie nebezpečné veci. Takže u nás ľudia nejdú týmto smerom. Skôr keď tak máme tu nejaké samozrejme .cz, keďže Československo ešte stále v mysliach ľudí žije a sme blízky ako keby jazykom, takže veľakrát tie distribúcie sú skrze krajiny a podobne. A .eu je taká ako keby druhá logická alternatíva, keď sa chcete ukázať, že aj ten európsky priestor. Nemalo by to byť prvotná, keď teda to robíte pre slovenské publikum, lebo Slováci ako keby sa skôr identifikujú s tým SK, ale ako druhotná to je úplne v pohode. Už ste spomenuli trošku, načrtli tú oblasť bezpečnosti na internete. Aká je možno budúcnosť digitálneho sveta v kontexte práve bezpečnosti? To je veľmi dôležité, vzniká dnes veľmi veľa rôznych malverov, hackerských útokov, ale rôznych podvodov cez paywally, dajte nám kartu, blablabla. Tak ako vy vnímate bezpečnosť dnes na internete? No, bezpečnosť je veľmi dynamická oblasť vo všeobecnosti, pretože závisí zásadne od technológií a technológie sa neustále menia, aj spôsoby, akým sa používajú. A vždy to máte tak, že tí útočníci sú prví, ktorí nájdu nejaký problém a potom ako keby tí obrancovia sa to snažia nejakým spôsobom mitigovať, nejakým spôsobom pred tým chrániť. Keď sú dobrí, tak predvídajú, hej. Čiže ale je ťažké predvídať niektoré veci, ktoré neviete, že tam možno nastanú. Čiže je to taký večný boj pre a proti. Ale keď máte tie základné veci ponastávané, tak sa nemusíte bať nejak veľa. Ale nie je to len o technológiách. Technológia je len akoby jedna časť. Druhá časť je ten človek. No a tu máme bohužiaľ taký problém toho, že vzdelávanie napríklad v našom školstve o bezpečnosti je mizivé. Málo kde máte a je len základy. Ešte tá informatika sa učí, ale nejaké, že informačná bezpečnosť alebo kybernetická bezpečnosť a základy, ako teda pristupovať a čo nerobiť, alebo keď vám to začne toto robiť, tak to nerobiť, tak to na tých školách nemáte. Ani na stredných, niekde na vysokých sa s niečím stretnete. Takže samozrejme potom tie deti sú tomu vystavené a sú tomu vystavené od 4, 5, 6 rokov už vtedy. Tam možno bude nejaký problém, na ktorý narazia. Teraz nám vlastne sa rezonuje zase tá šikana v podstate, ktorá bola aj natočená. A to sa deje, hej, kyberšikana existuje, rôzne ďalšie veci existujú. Takže treba s tým nejakým spôsobom pracovať od začiatku. Ale netreba sa toho báť, treba len ako keby rozmýšľať, tak to poviem. Hej. Čiže ak si ja v tejto chvíli dám nejaké svoje intimné fotky niekam na nejakú sociálnu sieť, tak môžem očakávať, že o chvíľku budú kdekade. Hej. A môže mi slúbiť, kto chce, čo chce, že to je ako chránené. Je to tretia strana a bude s tým robiť, čo uzná za vhodné. Ak to bude niekde u seba, tak akože bude mať väčšiu šancu, že mi to niekam neutečie. Čiže je tam veľa vecí, ktoré sa tam dejú, ale teda sú aj rôzne bezpečnostné riešenia, ktoré už sú aj od slovenských firiem. Máme tu koniec koncov ESET, ktorý je tvorca jedného zo svetových antivírov, alebo antimalvérov, malvérových riešených a veľmi pekný. Takže postupujú ďalej. My sami prispievame zase takú technológiu, že DNSSEC, to je na ochranu akoby domén, aby vás to nepresmerovalo niekam inam a prišli ste kam nechcete. Hej, a v tejto chvíli sme už piatý, alebo už možno štvrtý na svete s tým, ako máme pokryté vlastne domény, kde sme prekročili vlastne 50% v rámci minulého roku SK domén je chránených, čo je veľmi dobré. Zaujímavé je aj vidieť, že na Slovensku takisto používame tie certifikáty ako SSL, TSL na ochranu šifrovaním pri nejakých weboch a tiež to máme pomerne vysoké, je to vyše 70%, takže je to fajn. Už aj takí giganti ako Google a podobne ako keby rankujú alebo teda hodnotia weby, ktoré to nemajú akože o dosť nižšie, ako keď to majú. Čiže pozerá sa na tú bezpečnosť zo všetkých strán. No ale, ako sme už spomínali, aj ten štátny sektor nie je všetko rúžové. Zaregistrovali sme nejaké tie hacknutia, úplne triviálne v podstate, ktoré by mali akýkoľvek bezpečák nejakého takého veľkého systému poznať. Ale možno do Dubaja napríklad, keď išlo vybrať. Aj rôzne iné veci, ako ja sa s tým stretávam veľmi často, keď odo mňa nejaký úradník niečo chce a napríklad, že dajte mi naskenovaný občiansky preukaz, že akáde mailom vám ho pošlem a teraz čo, hej? A čo všetko z toho chcete a ako môžem vám to aspoň zaheslovať alebo niečo, no a veľakrát to je také, že netuším. Hej? Takže to je taký problém. Ale nie je to len tento pohľad. Máme tu aj opačný, mali sme tu velikánsky výpadok sociálnych sietí,
ktorý tiež bol spôsobený a tiež už o tom kolujú rôzne meme a všelijaké fámy, že čo sa stalo, alebo čo sa nestalo. Ale podstatné je, že to sa tiež ráta ako keby do bezpečnosti, lebo nebola dostupná nejaká konkrétna služba. A máte problém, keď tam máte na tom podnikanie. Keď ste súkromná osoba, tak vám nešli niečo domáce, nejak možno nemohli ste poslať správu kamarátovi, ale keď vám beží na tom podnikanie, alebo celá podniková služba, že máte tady len komunikáciu, tak vlastne nemáte nič, ste v tej chvíli odpílení a je treba zvažovať v podstate, že je to jediný spôsob, ako ja budem fungovať a to je vlastne pri tej bezpečnosti vždy. Musíte mať ako keby alternatívy, zálohovanie, rôzne ďalšie veci, aby ste bežali ďalej, keď potrebujete tú kontinuitu. Keď vám to je jedno, že vám tu vypadne na 2-3 dní nejaká Coca-Cola web, OK, aj také sme už zažili, ale ak si naozaj ceníte toho, že ľudia sú v podstate, tak sme si povedali na začiatku, skoro stále zavesení v tom online priestore a ak ste veľký, tak je veľká pravdivosť, že každú chvíľku tam niekoho máte, ktorý niečo chce, tak niekto to určite zaregistruje a môže zrovna niečo potrebovať. Predstavte si nejakú banku, že by bola dole, hej, ja neviem, deň. Akože, ak poznáte tie čísla, koľko je vlastne nejaká minúta, ale ako keby obratu, alebo koľko stojí, koľko je minúta obratu banky, hej, tak viete, že to sú strašné výpadky. Keby sme mali možno odporúčiť ľuďom, že nejaké základné bezpečnostné návyky, ktoré by si mali dnes zapísať, tak čo by to bolo, že dať si nejaké silné heslo asi, alebo čo ešte viac môžu urobiť? Nainštalovať si ten antivírový alebo antimalvérový systém? Ja ich prvé odporúčam, že nech sa idú pozrieť na našu Akadémiu virtuálneho Slovenska, tam máme rôzne návody a informácie, alebo aj na to virtuálno.sk, tam máme rôzne informácie, čo robiť. Ale v také krátkosti, samozrejme, keď chcete ísť do virtuálneho sveta, prvá vec, antimalver. Antivír je ako keby súčasť už tých antimalverových bezpečnostných riešení, alebo za chvíľku vás niečo sa na vás pozrie a skúsi vás možno skompromitovať vám nejakým spôsobom. Čiže to je prvá vec, ktorú musíte mať. A potom si dávať pozor, hej, kam dávate údaje, ktoré údaje kam dávate, neklikať bez hlavou hore-dole. Takým trendom aj týchto posledných rokov je ransomware, aj neviem, či ho poznáte. V princípe je to taký malware, ktorý vám zahesluje počítač a všetky data a chce ako keby výkupné, to je vlastne ten ransom. Hej, a keď mu ako keby zaplatíte, tak vám sľubuje, že vám to odomkne. No, nemusí to tak byť, hej, to nikto vám negarantuje, viete, že tí zlí chlapci nemusia dodržať, čo akože sľúbili. Takže je lepšie na toto byť pripravený práve tým, že to máte zálohované. A keby sa vám to aj stalo, tak to proste dáte dole a natiahnete zo záloh a netrápite sa ako keby s neúplne malými sumami. Problém máte, keď ste nemocnica, niekto ďalší, a aj to sa stalo, hej, v našich končinách, takže musíte byť na to pripravení. Ešte sú aj také tie rôzne, že phishing, to je asi taký ešte jeden z veľkých rozšírených útokov, kedy nie je dobré asi klikať na všetko, čo vidíte, čo má počiaknutie nejakú doménu. Ale vy ste odborníci na domény, taktiež Veskaník. Existuje vôbec, čo je to, že dobrá doména? Aká je to dobrá doména? Existuje možno nejaký návod, ako vytvoriť dobrú doménu? Alebo je to o kreativite názvu? V podstate to druhé, pretože doména je miesto a zároveň názov, alebo môžeme to zobrať ako pojem. Keby som to zobral z pohľadu toho, že ako fungujete vo vyhľadávačoch, zadávate nejaké kľúčové slová. No a vy práve chcete, aby... A tie kľúčové slová by mali byť pomerne ľahko zapamätateľné. A to je v podstate to, čo chcete dosiahnuť aj pri tej dobrej doméne. Chcete, aby sa to dobre pamätalo, aby tí ľudia, ktorí tam prichádzajú, si to pamätali napríklad z vašeho marketingu. Čiže keď si napíšete, tak budete mať svoj vynikajúci obchod s unikátnymi vecami na... Toto je najlepší obchod na svete, ktorý nájdete na štrkovci.sk. Tak si to asi nikto nezapamätá, hej? Ani to nenaklepe, ani nič. Ale keď tomu dáte nejaký názov, akože unikátny shop alebo unikátny obchod, už je tam vyššia zapamätateľnosť a keď nájdete ešte niečo trefnejšie, tak to bude úplne super, lebo tá dĺžka hrá svoju rolu, to máme zase aj v tej správe, v princípe u nás ako keby najčastejšie domény sú 8 znakové, hej? Čiže to je taký aj z jazyka vyplývajúca vec, napriek tomu, že domena môže byť všetko aj rôzna skratka, máme SLSP, hej. Ale keď neviete, čo to je, tak netušíte, že či tam kliknúť, už to HPčko možno budete skôr poznať, alebo nejaké HNMko, alebo rôzne iné. Takže to sú také veci, ktoré s tým hrajú dohromady. A ešte je tam druhá vec, myslíte pri tomto všetkom aj na také tie prekliky, hej, akože falošné, to práve zneužívajú pri phishingu a podobne.
Poviem jeden príklad, máme puma.sk a puna.sk sa líši len o jedno ťuknutie aj na klavesnici, aj vizuálne, že veľmi ľahko sa to zneužije. Ale to druhé, keď ako keby nemáte, tak môže tam byť práve ten phishing. Čiže vy ani si nevšimnete, že ste vedľa, lebo to vyzerá rovnako aj podobne, akurát, že nie ste tam, kde chcete byť a už vám tam niekto môže niečo podvrhnúť. Takže vždy sa rozmýšľa nad týmto. Z pohľadu bezpečnosti a z pohľadu by som povedal, že keď ste zase nejaký podnikateľ, tak aj viac, kade chcete, aby sa tí ľudia k vám dostali. Tie domény sú vstupné brány v podstate. Čiže všetko, čo bude smerovať k vám a končí na tom jednom vašom e-shope, je pre vás dobré. Hej. Stojí to skoro nič oproti tomu, čo máte nejaké iné náklady, aj vhľad na telefón, povedzme si, za mesiac. Takže je to veľmi dobrá vec. A hlavne tie veľké firmy, tie obrovské giganti, tak tí sa pohybujú radovo v stovkách tisícoch domén per koncovka, to znamená pre jednu doménu, čiže oni to majú potom skrze. A vrátim sa aj k tomu tým špecializovaným obchodom a podobne, opäť sa to dá keby nejakým spôsobom s tým pracovať, keď si chytíte doménu letnyvýpredaj.sk, dobre sa to pamätá. Je to generická adresa, môžete použiť na čokoľvek a kdekoľvek, hej. A budete mať len vy. To je taká vec pri tých doménach, že je unikátna. Čiže druhá taká už nebude a bude len vaša. Čiže pri najhoršom, akože môžete niekomu posunúť ďalej, keď chcete ísť. Tie domény majú nejakú cenu veľmi vysokú, ale tá je tvorená obsahom. Čiže samotná doména, aj keď bude najlepšia doména na svete, pokiaľ nemá žiadny obsah a nie je nič za ňou, tak proste by mať len tú základnú cenu nákupnú. Ale keď už máte tie obrovské, aj povedzme si Startitap, teraz by, neviem, či by som ho vedel oceniť, ale rádovo podľa mňa sa budem vyhýbať minimálne v stovkách, možno už tisícoch eur, keby ste to chceli niekam ďalej s tým pracovať. Ja som si to všimol, že niekto aj skupuje domény, má kreatívcov, ktorí vytvárajú rôzne kreatívne domény a potom ich predávajú následne tým, ktorí to naozaj chcú. Áno, to sú takí, jedni to nazývajú investori doménovi, druhí špekulanti alebo domainéri, je to aj to, aj to. Nie je to nejako zakázané, čiže je to v princípe, ako keby ste si prišli a vyparcelovali si voľný priestor a potom ho predali niekomu na nehnuteľnosť, čiže je to možné. A ja vždy vravím, keď máte nejaký nápad, tak sa nad tým zamyslite dostatočne skoro a zaregistrujte si tú doménu. Však možno k tomu nápadu príjete neskôr, ale nikto vám ju takto neuchytí. Rozhodne to nevyveste niekde zase voľne v tom internete, lebo sú takí, ktorí si toto pozerajú. A rovnako, keď vám vzniká firma, tak si aspoň ten názov firmy hneď chytite. Ešte pred tým, ako sa to objaví v obchodnom registri, lebo zase sú takí, ktorí si pozerajú práve takéto zdroje a rovno to odchytávajú a nejakým spôsobom s tým pracujú. No my samozrejme zakazujeme ako keby proxy držbu registrátorom, tak keď na to prídeme, tak ich budeme naháňať. Ale v skutočnosti si to medzi sebou v podstate potom možno rýchlejšie vymenia a rovno to podsunú. Čiže je dobre naozaj myslieť na to dopredu. Je to také aktívum, ktoré vám neutečie nikam, hej, pokiaľ sa nestane. To ako sa stalo jednému nemenovanému úradu nedávno, že zabudne si predložiť registráciu. To má väčší problém. Pán Biro, ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor a prajem všetko dobré. Vážení diváci, milí poslucháči, my sa uvidíme v ďalších reláciách Let's Talk Business. Zatiaľ čaute, ahojte. Dovidenia.